malá či veľká rodinka, ktorá hľadá nové bývanie v skvelej lokalite? Práve slova ako praktickosť alebo flexibilita ma napadnú pri tomto štvorizbovom byte v Dúbravke. Ak tomu pripočítame vynikajúce okolie, dostávame byt, ktorý ponúkne vám aj vašim deťom všetko to, čo potrebujete alebo potrebovať budete. Tak sa poďme na ňo pozrieť. Volám sa Marek Cvengroš a teším sa na našu spoločnú obhliadku, kde vám ukážem, čo všetko si pre vás tento byt ešte prichystal.